Konečne sem medvedí. Jaké medvedí? Tmavej. Tmavá? Ale aj medvedí to volajú. Tak ešte raz. Konečne sem v tmavej jaskyni. Možno kedy si je? Cestička tu je vyšla po ňom človeče. Dobrý. Vásy tuším. Marek, ty nám budeš písať do tej jaskyni podať výklad. Tibor tu nebyl, ani Mišo tu ešte nebyl. Netopíres. Janko Lehocký. Modus. Modus. Konečne sem v tmavej jaskyni. Možno kedy si je? Doufala jsem, že už tě do smrti neuvidím. Mestíme sa tam, Marek. Ale jasné, tu je blízka, tu to vedú ďalej. Ja som nebral aj kopať kviety. Marián. Proto strazí ráno. Sal jaskyňa, to je dobre veľký nový profil to má. Hen, kúkaj. Obliak, tu je. Obliak. Wow, som prekvapený. Počkaj, dáme sem. Tak veľa obliakov. Ty koksu, aký pekný, heň. A co z toho zložil? Medvedia časť? Hlavu? Hlavu. To sú veľké kostička. To sú, no. Co? Veľrybu? No tá veľryba není o táto. Ale veľryba není o táto. To má kostí tam práva, no, čítaný kostí. To je oné. Bordo. No je to bordo, to je fakt. Škoda, čo Ale to sme nerobili to. Ťažko to uvidieť. A skláři nebudou mít co žrát. Ale zajímavé, že je tu toľko hliny. Odkiaľ sa tá hlina zebrala? Z vrchu nasypala sa? Asi. Lebo toto je zasintrované. Toto je tá hlina všetko zasintrované. Všetko. To je brutálne veľa kostí. Co to je pohrebisko to? Tu sa dobre zanára. Kameň. Strašne veľa materiálu. A ja sa divím, že tam je hore toľko hliny, či bodaj by nebylo. No, ono by to podľa mňa možno dalo podkopať, ale No, význam tam i dole. ono vidíš tú situáciu, že tunak je v jakej výške, že sa zavrelo, tak už nepokračovali. Vidová teória je, že v podstate toto môže byť pocelené, ale podľa mňa ne, lebo tam to tež smeruje dole. Vieš? Ale môžu to byť, vieš? Ale to nikto neví, aký je spodek hlboký.
Radšej tady v tej prvej místnosti by som volil to vypucovať a tam sa púšťať dole. Byla kosť dopracovaná. Viac zvedavá skala obývaná, tak predpokladám, že aj táto jaskyňa by ho známa. No len tu našli, že proste oni byli okúsané tí kosti, ohlodané a niekedy opracované. A aj z toho hľadiska, že za tú dobu, koľko tých kostí tu bylo a koľko sa tu našlo zubu, len námatkovo odhad byl až na nejakých 20 000 jedincu medveďa. Čo je strašne veľké množstvo. Stovky roku a musel to robiť človek. Keď niekde zabili, alebo niečo sa zakonzervoval sa do ledu, alebo čo, a keď sa ten led topil, tak on mohol potom splávať sa cez tie závrty do nejakej jednej jaskyne a to sa potom vyplavilo. Alebo aj cez jaskyne. Plné mrazáky mieli a nestávali to žrať. Áno. Také doskalky. To je ako penovec, človeče. No ale to je pravdepodobne tá hlina už skalcifikovaná. Tu máš veľko. Tu sú také Pozri. no, tak hore ja som tiež poukoval bokem, ja som kosti. Dobre, však necháme to tu, ne? Nebudem. Jedine toto berem. Na polevku už máme kúpené. No v Lubošovej je to lepšie. V Lubošovej to není za to. Á, zubek. Ne? Zeberem si to, je to asi zub. Zás v hlíne. Stolička. Hop, pozor. No. Je to stolička. Nie, zasintrená. Tu je jabučko. Ale je oné, hruška. Venku je hruška. Tam sú aj zuby vpredu. Niekde zase zasintrené, co sem fotím. Toto tu všetko, kúkaj, toto sú všetko kosti. No len to máš po celej onej, tejto výške. To je všetko kosti. Za týmito sintrami ďalší místnosť. Tento iný na povrch. Toto jak stekalo, tak sa zavrelo. Doviť. No, podľa mňa to nemá význam, že tam dáleky to dole kopať. Asi nie. Že? Treba sa asi vrátiť skôr k začiatku. To je strašne veľa roboty. Kde není? Ja, ty máš ten kýbl, ja ho hľadám. Ja ho mám. No však je to ešte jeden. Plný vody. Tu je nejaká dierka, je od poha. Druhý kýbl. Jaskyňári si robia exkurziu. Smiešné, že? Máš tam místo ten kýbl, že? Ale už sa nemáme. Pozor si, bo na to by si netopil. No, dobre, že to povedal. Chcem mi dať pokutu. Dobre, dík. Rýchlo. Jo, ono celá tá jaskyňa, keby sa vykopala do vier, by byla veľká. Jak svína. Neviem, asi keby sa neho začať, tak asi začnem, keď sa bohnem bez kraja. No ne, či keby sa sme rozhodli... Generácia, to je jak Demovič. Keby to kopať celý záver. Že vieš, ak by to venku vyzeralo? No keby sa sme ešte rozhodnúť, že ideš hľadať pokračovanie, tak by to hľadať. Tak nevíš tu, tu je to problém. Skôr bych skúsil, lenže horšie je, že sa nedokopeš fakt nikam. Že keby si išiel doleva. Ako to veci piješ? Však tvoj Marekovi. Jaj. Uj.